Tiež. Čaute, ja som Hodok a vítam vás pri hre Internet. Je to kamarát Sterax. Čus, stavia Sterax. A ideme hrať hru Internet. Dám taký menší strich. Takže sme v hre. A ideme play. Ideme do server Internet. Ideme so sráčmi. Uj. Ukáž. Ja mám prdiaci slis a nemám webku. Mám webku a neviem ju tam napojiť. A máme prdiaci slis, ktorý... Dom! A ktorý je zamknutý. Mimochodom asi. Look. Že tu má zadné dvere. Všetci tu majú ohník. Nie. Tu nejde dnu. To má na hovno spravené. Čo za dny? Na čo? Ja som Ideš hrať? Nie. Poďme, čo máš na hry? Kamaráti, ja neviem, aké mám hry. Čakajte, pozriem, kde to sme. Sme pri malom mestečku. Áno, sme pri malom mestečku. Toto je dedinka mestečku. Sterax, poď sem. Tu sú hociakí Číňania. To nie sú Číňania, to sú takí Japonci. Nie. Prizna. Otrafa. Mne sa asi sníva. Poď sem. Dobre. No ktoré si mám vybrať? Všetky sú také isté. Ja viem. Toto. Sú také isté. Vidíš? Hej, skús obidve. Tam mi taký tento! Rus! Na to von! On má zbraň, on má náboje. On má náboje. Ako sa prebíja? R. Ale nemáš náboje. 10. Nemáš. Lebo je to tam červené. 10-0. Mám získané boje. Všetko mi tu zobral. A zombík. Erko! Roland Erko. Tato. Ono mi to seká! Zomriem.
mi to seká. Sa nedá hrať. Mi to seká. No ja to hovorím. Na hovno. Aj sa na to video. Idem na single player. Toto je počítať? No to. To je tablet. To je tablet. Na ňom máš klávesnicu? Mám klávesnicu na to. WTF? Aha. Bolo čo? Equip? No, to si daj. Zbraň. Equip. Nejde mi. Čo mi to nie? Inspect či equip? Equip. Equip? Áno. Equip on your Ako sa Jared. zapína tablet? Je vybitý môj mini. Ako sa zapína? Jaj. Takže ideme na to single player. Singači dáme a dáme toto. Ešte na začať. Hej. Adam, povedz volačo. Amen. Ale hlasnejšie. Amen. Ja som sa zasaral. Tak. Sme pri 2 domoch a je to farma. To nie, dom není farma. Ja viem. A sú tu voľakí To je pri 2 domoch, ktoré sú farma. 3 farmy. Konečne, aspoň tu mi to neseká. A čo mi daj? Ty zombík škaredý. Nič mi nedáš. Tento mi dá iba šíp. Na čo mi je šíp? Už som od neho ďaleko. Batoh, tepláky. Baťoch. Má si zobrať Pickweb, Blue, Áno. Tebek. Mám. Aj tepláky mám. Nohavice. Gogové tričko. Wow, ja si dneska žijem. Aha, už som úplne oblečený. Ja som už bol 1000-krát. Som sa mykol. To je zombík. To co je? Ja rozkožím na to. Pozri, aké veľké hrable. Pozri, Adam. Áno. Pozri, aké veľké hrable. Aha. No veď to si iba teraz všimol? Dal mi tepláky, ktoré už mi nie sú na nič. Tento mi dá tričko, keď už mám celé oblečenie. Toto! Kurník šopa parazov! To mi nedá nič. Mňa asi šľak trafí. Mám celé oblečenie a dajú mi tu tepláky s klobúkom. Aj to je. A ináč, chcem vás
chcem vám niečo oznámiť. Adam, začínaš. Už nebudú vlogy na druhom kanáli. S kým? S Durambou. On je taká lesba. On je dievčatko. Ste videli ste jeho vlásočky. Vlasy, takže on je gay, ako keď má vlasy, tak keď má vlasy, tak on je dievča, ako vyzerá ako dievča, ešte je lesba. Chápem. Ja sa nudím. A ja. Dá si lízatko. Vypni video. Takže, jak sa mi dostať do video, like, koment a odber. Tak. Jeleň. Vedľa mňa je jeleň. Čo? Jeleň je vedľa mňa. Môže tu sa rozlúčiť. Haló. Haló. Jo! Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite to dávať lajky, to by ma veľmi potešilo. A k tomu dislajky. Ale aj zdieľajte. Komentujte. Čaute. Fan som majster v mojom svetom písme a volám sa Jakub Dodok.